Chladné zimné dni mnohí z nás využívajú na zabíjačku, no a jednu takú netradičnú zabíjačku zažili aj obyvatelia Šurian priamo na námestí. Cieľom akcie bolo v prvom rade ukázať mladým ľuďom, ako sa v minulosti žilo a ako vyzerali práve domáce zabíjačky. A ďalší cieľ je trošku stmelovať ľudí v tejto ťažkej ekonomickej situácii, aby sme zabudli na tú ťažkú situáciu a trošku sa aj zabavili. Sami sebe si spravili program. Od 9. hodiny rána majstri ukazovali širokej verejnosti, ako sa z prasiatka robia klobásky, krvavničky, jaternice či tlačenky. Nás však najviac zaujala výroba žobráckej kaše. V žebráckej kaši je ovar, ide, potom krúpy, jačmené krúpy, majoránka, korene, sol, trocha cesnaku môže ísť a krv samozrejme. Ľudia si však okrem tejto špeciality mohli v stánku vybrať aj spomedzi pravej zabíjačkovej kapustnice, gulášu a to naozaj za symbolickú cenu 1 euro. Veľmi kupujú. Strašne im to chutí, asi dobre navarili. Si myslíme. O plné žalúdky sa postarali šikovné gazdinky či majstri a dobrú náladu zlepšili aj hudobné skupiny zo Šurian, ktoré sa postarali o maximálnu spokojnosť návštevníkov. Takú výbornú zabíjačku nemali sme, ale tešíme sa, že nám to spravili. Je to dobrá vec a malo by sa to častejšie organizovať. Super, konečne to trošku zobudilo. A špeciality zabíjačkové ti chutia? Nejedol som ich. Dobre mi chutí. Sú ochutené dobre. Takže som spokojná. Desiatky Šurančanov teda sobotné popoludnie strávilo naozaj pekným spôsobom a všetky zabíjačkové špeciality chutili aj tomuto Mikulášovi. Iveta Sobolová, televízia Nitrička.